Nein, also moje starši mi nisu žane bohatstva sobu dali. My sme boli 5 dzieci, naš nanjos jedno kubva pokačavky sú boli 9 dzieci, ale oni sú mi dali jednu vúborku nábožnosť a národnosť. A ja si myslel, že je to jac vinojte, hač jen mich plne peniaz. A z toho ja dženca ešte čerpam, a tež to švíru nastupa, ja si myslel, že ja to môžu našim deťom ďalej dať. A se moju mačty cíle tajú po nás smievajú odhľadala, a ona ešte je toho tam, a tiež pravi, môj muž tu nie je tak jara, tie víre přikylene byl, ja pa ja ženy nisem nuzovala, tie sobujič, a když naša mať zemrela, od toho časa, što sú si te dve učinili, to ja neviem, ale od toho časa je môj muž nedelu prenikem však. A za církej, to ja trude je molus jednu rývnu, oder jen euro nuc położył, dał praj, to ruch muszku sjacnąć, że ta córka chce tej żyła, bo wtedy by tej ich rumności typić a czynć.